Takže servus, a dneska teda vítam u nového videa a dneska to bude videjko z novej sezóny, čo je OG season. Dneska to bude videjko z OG sezóny. Sa na nevidie dobre. A máme tu, kúpil som si Battle Pass, áno, kúpil som si Battle Pass, môžem vám to aj ukázať, aby ste mi verili. Tu máme, tu máme dosť malý level, ale máme Battle Pass, ľudia. Lebo som si všimol, že ma podporujete. A takáto má aj 950 V-Bucksov, takže samozrejme budeme kúpovať akože krajiny. Breton, chápeš? Nebudeme tu, že... to je úplne jedno. Ale dal som si aj ten nový emote, počúvajte. A to je všetko. My si tu tipky môžeme upravovať, ja som si dal schválne Black Knighta. To je super. Ako sa to hodnotí? OG season, ľudia. Ja som strašne nahypený, ja si myslím, že táto sezóna je mega dobrá. Sice bude trvať málo, ale bude mega dobrá. Kámo, stará tecka, kámo. Ne, ja mám copyright. Ty vole, tak tie lagí. Oh shit. Oh shit. OK, ja by som padal. Asi Lazy Links, tam som ešte nebol. Kámo, tá mapa. Dneska by som si asi odhľadnul všetku mapu. Takže od Lazy Links by sme ešte do Tomata Temple. Ale akože najlepší kámo, sezóna je úplne super. Aj sa mi krásne. Jo, Lazy Links. Z tohoto bolo v chapter 2 Lazy Lake. Teraz som mi... Teda. To je jedna nová. Áno. Nemusím skákať do retard. Tak. Je to go. Ale ten ping vo hre už je v pohode. By som povedal. Teraz ste mohli volať čo počuť, to môj táto niečo robí na záhrade. Áno, ináč je večer a máme to tu osvetlené ľudia. Ideme do Tomata Temple. Ideme tam. Tomata Temple. Ináč k nej môžeme hrať aj backpack, takže úplne bomba. Škoda, že to není klasické tomáty. To má trošku sere. No. Kámo, mne nemôže padnúť ani taktikálka. Čaká, taktikálka mi nevypadne. To je veľmi zle. Pištolka, tam klasická pištolka, to bolo lepšie, než normálna, to sa zaujíma.
normálne, vole. Bracho. MK. Asi by som mohla... Ty vole. Ne na Česku. Jo. Ne na Česku. Ja. Aspoň, že tak, jo. Tak už nemá nech chudé nič. Buš? Kamo, to... ja to neznačam. Máme to AR-ko. Kam ten typek střílí? Má taktikálku, to nevím, to se nevyplatí. To má dražší taktikálku. Naletěl. Pastička. Pro blbečky, jak se říká. Ale kam to sakra vede? Já jsem to už nevím. Kam to nekonečné? Jo. Pozri mi tam to. Jaké milé překvapení. Risky asi. Ja neviem určite. Ty vole ľudia, tak som sa posral. Random damage, zrušil pirík. Ja pamäť. Neprosím si takú mňamňu. Si pamätám to risky z Čechtačníka. To bolo mega dobré. Tak chapter 1, kámo, totálne spomienky. Proste Fortnite je hra, ktorú musel hrať už každý skoro. To bolo čo za hráča? Abo bota? Asi bota. Yes! Kámo! Kámo, tak ale XP mega nie. Kámo, risky. To je lokácia. Toto je lokácia. Risky. Kamaráde. TV. Dobre, ja som si chcel... Ideme do mailingu. Ja na ten pickaxe mám mega dobré to vyťahovanie. OK, toto berem, to je dobrá. A toto je ešte lepšie. A asi to nezoberem, lebo ideme do Bering. Bering máme obevený. Tak sme ho rýchlo obevili. To si idem preto naspäť. Ale kde to bolo? Typek tu nehal zlatého skara. Tak to je vôbec. Zlatý tento skar. Ja neberiem vôbec ohľad na to, či to je. Ja to si berem. Ale ja dávam prednosť taktikálke, lebo proste sa mi... Ne, že sa mi viac páči,
Ale proste podľa mňa je lepšie. Môj názor je taktikálka lepšie. Už len táto časť mapy a táto neobjemná. Koľko dáva damage? 33, ok, to není zlá. Ne, chlapci. Chlapci, ja som vám hovoril, že kľúč. Oni sa sami povedali. A to drevo sa akože zohľadne. Museli byť nejaké zdržačky, no. Kámo, viete čo, ono sa to nedá ťažiť. To som vám chcel aj povedať, že sa to nedá ťažiť. To je najlepšia vec. No, asi ne. Tak ale celý sa rok pomáta. Ináč ukážem vám ešte jeden skin, čo som si teraz kúpil. Poriadne. No, ja chcem asi tú Emku. Asi nechcem Emku. No, famas. Ne. Abo, vieš čo, ja ho zoberiem. Tam. To bude dobré, to bude dobré. Viete, čo myslím. Tak skúsme to takto, že budeme túto budeme prvé. Chcem double famas. Teď si ani famasa mali. Double famas. Double famas, no. Toto bola taká taktika stará, myslím. Ne, že stará taktika, ale hrávalo sa to, ne? Pardon. Milujem ten zvuk taktikálky, počúvajte. ASMR. Táto by som asi nemal dostať copyright. Ja som len buš. No, tam si. Kámo, to je strašné opäť. Ja už viem, čo budem hrávať. Double famas. Si vyhrám, keď jednu. Asi mister. Poznáte asi mistera, tak tento to dávam. No, tak ten dostal tam vymazáno. Ten chudák. No. To je dobrý týpek, to je dobrý týpek. To je nedobrý. Ja ho porazím. Lebo čo?
tak ne, takže vraj ne. Prosky, nespamuj! Ne, kámo, koľko hapek. No tak díky, čo sa dá robiť, kámo, nevadí. Ideme si aspoň claimnúť. Bočo. Počkej, dostali sme nový stav. OK, ale vieme čo, môžeme ísť sem. OG Pass a môžeme si kúpiť asi... Ne! Sorry. Máme počuť. Nemá tu nič za 1000. Ale prečo je v šope Cuddle Team Leader? To neviem. Nepýtajte sa ma. OK. A chcem sa vám ukázať ešte ten jeden skin, čo som si kúpil, a je to tento. Je to tento skin a čo si k nemu dám za pickaxe. Dáme si ten jeho. Co sa mi to nechce dávať. Ja si dám asi klasiku. OG Season Fortnite. To je kámo, OG Season Fortnite. Áno, aj kámo, ideme OG kámo, to si tam nahodíme. Ale ľudia, ja si teraz spravím. Mám si spraviť Black Knighta. Black Knight je dobrý skin. Tak ja si robím podľa toho. OK. Tak teraz sa spravím nejakú... Tak ten, kámo, toto je čistý Black Knight. To je proste Black Knight. Kámo, to je proste Black Knight, no. Na čo mám takú? To je proste Black Knightová pickaxe, či mám to akože povedať. Kamaráde. Skúsime si knižať ten backpack. Alebo tento, ne, ten sa ti nehodí. Ten je backpack, není v zlatej farbe, ale je v rúžovej. Čo? Čo my si to môžeme meniť? Čo ti dám? Ježiš, čo to je? OK, tak kámo. OK. Jo. Ale nechceme k nej backpack, ne. Kamaráde. Battle Pass hodí tím veľmi dobre. Pozrite, kamaráde, čistý Black Knight. Máme tu nejaký OG pickaxe, akože fakt, že OG. Season 6 tu je. Season 6 máme, toto je Season X. Tu máme nejaký vzácný pickaxík. Kámo, tak ten sa k nehodí, ako nebudem hovoriť nič. Tu asi nejaký vzočený nemáme, ale tu je ten OG. Je Season 6. Season 8, takže Season 6 je stále vedie. Asi tie pickaxy budú až na spodu. Season 8, Season 5, OK. Season 5. Kámo, máme Season 5 pickaxe. Tak to som mega rád. Season 5 zatiaľ najmenej. Uvidíme. Season 7.
7, sezón 9. Oh, 1. A ešte tento pickaxe. To vôbec nevadí, pretože to platí. OK, takže asi by som skúšala aj tento. Alebo... Najprv som teda nahypený, ideme Black Knighta. Akože... To budem hnať už ja, ale chcel vám poďakovať, že ste toto videjko dokúkali až do konca. Áno, bolo to také dosť krátke, to som ohodnotil len tento tier v Battle Passe. To bolo mega krátke, sorry. A ja si chcem konečne zahrať. A ak si videjko páčilo, znamená like, odber a vidíme sa v ďalšieho videjka. Tak. Čo? Čo hovoríte? Čau, brosky.